Spišské kultúrne centrum a knižnica zorganizovalo v spolupráci so Spišským divadlom 51. ročník regionálneho kola celoštátnej postupovej súťaže a prehliadky detskej dramatickej tvorivosti Zlatá priatka pod názvom Z rozprávky do rozprávky. Ja som veľmi rada, že tieto dnešné divadielka, ktoré sme zatiaľ mohli vidieť, tak naozaj boli veľmi milé, príjemné a iste toho diváka, to hlavne teda detského diváka, pre koho to je, tak vedeli vtiahnuť do tej atmosféry, ktorá je kdesi nad realitou. Celkovo teda sa zúčastnilo 7 divadelných súborov z okresov Spišská Nová Ves a Kelnica, ale čo sa týka divadelných predstavení, ktoré tu dnes môžeme vidieť, je ich teda až 9. Môžem možno špecifikovať, že videli sme to teda divadielka zo základnej školy Hutníckej, zo základnej školy Kožuchova, divadielko Sporáča, z Margecian, z Krompách, zo základnej umeleckej školy z Gelnice a nespomenula som teda našu základnú umeleckú školu z Spišská Nová Ves. Tí sa pravidelne zúčastňujú tejto súťaže. Víťaz postupuje na krajské kolo detskej dramatickej tvorivosti, ktoré sa štandardne koná v Košiciach. Mladých divadelníkov hodnotila odborná porota v zložení Alžbeta Verešpejová, Ľubica Bekéniová a Miron Pukan. Detský divák a detský interpret alebo účinkujúci sú nezameniteľní so svojimi autentickými prejavmi a viete, ako profesionál si vôbec nerobím nárok, aby som hodnotila, či spĺňajú tieto profesionálne kritériá, to je niečo iné. Fakt tej spontaneite, úprimnosti a to, či sa tie deti zabávajú, aj tí, ktorí sú na tom javisku, aj my v hľadisku. Zaujalo každé predstavenie. Niektoré súbory už poznám. Minulého roku napríklad teraz sa predstavili Víťazi, zase s niečím novým a inak koncipovaným. A som rada, ak sa objaví nový súbor. Niektorá škola, alebo respektíve niektorý pedagóg sa odhodla na tú neľahkú prácu robiť s deťmi. Lebo s deťmi treba robiť úplne inak. Nemôžete im povedať, ideme hrať divadlo, teraz sa hrajú na Slovenské národné divadlo. Tam ich treba otvárať, ich schopnosť vnímať javisko ako priestor, kde niečo idú hrať, ale niečo, čo sa ich týka, čomu rozumejú, čo je pre nich prirodzené, vyjadrené pohybom, slovom, intonáciou. A ako hovorím, nech majú z toho aj nejakú radosť. Pomáha to aj rozvíjať tú osobnosť detí, čo je veľmi dôležité pre mňa. Sú nejaké témy alebo motívy, ktoré majú tieto divadielka spoločné v tomto ročníku? Spravodlivosť sa objavovala možno častejšie, aby som povedala, lebo deti intuitívne cítia, a možno je to aj vnem toho dospelého, že žijeme dobu, ktorá je veľmi na rozhraní relativizovania toho, čo by malo byť nemenné. A to je tá istá miera rešpektu pre spravodlivosť, rešpektovanie navzájom seba, vypočutie si. Takže cez ten rozprávkový motív alebo cez autorské divadlo sa hovorí napríklad aj o tom, že musíme sa naučiť žiť v súlade aj s negatívnymi pocitmi, aj s pozitívnymi pocitmi, nájsť v sebe to triedenie, aby na život dostal nejakú víziu pozitívnu. A to je veľmi dôležité. Zlaté pásmo so zlatým postupom získalo divadielko pri základnej škole a materskej škole v Poráči a zlaté pásmo s návrhom na postup Studio 12 plus 20 zo základnej umeleckej školy v Spišskej Novej Vsi.